jasné, to je naše tajné heslo. Teda chcem vás oficiálne prihlásiť, neoficiálne na ďalšej jazde poradí 4. už. Dneska máme takú dlhšiu trasu, ideme cez toto, po Paulínskej ulici, Štefánikovej ulici, okolo Cukrovaru, poza Cukrovar na Kopánku a po Špatinskej, po Hlbokej, naspäť sem, okolo amfiteátra naspäť. Takže budeme kružiť na námestí, dáme si 2-3 kolečka, 4, koľko sa nám bude chceť, cez do premávky. Dodržujeme všetky pravidlá ako cyklisti, takže dávame prednosť, rešpektujeme všetky predpisy a Matúš vám ešte povie, čo sa bude diať po jazde. Dobrý večer, cyklisti. Takže po jazde skončí jazda a poberieme sa všetci v kľude do archívu na Štefánikovu, kde sa budú premietať cyklistické videá. Taktiež Peťo nám povie niečo, ako sa správať v pelotóne a iné zaujímavé veci o cyklistike. Takže ideme na to, pekný večer. Prečo ja som druhý sokrát? A to dajú na internete, týchto napadlo. Zase môžem. Všetky jedný svoje hore. Ty si došol posledný, kto robí prvý? Ove Trnava! Čo je to, jaká akcia? Výborná. Jak sa volá? Bercajgel.